Priatelia, ahojte, vítajte pri ďalšom dieli Face-Off ku Fight Night Challenge 10, ktorý sa uskutoční 13.12. v Typos Arene. Lístky sú už pomaličky vypredané, takže ešte si stíhajte zákupy na gopass.travel/FNC. Kto nemôže prísť pozrieť naživo, môže si to pozrieť na Vojo s predplatným Vojo Maximum. Poďme teda na to. Dneska tu máme ďalšiu dvojicu, ktorá to už teda poriadne vyhrotila na poslednom stairdowne. Patrik, vítam aj teba ako spolumajiteľa organizácie a povedz mi, jak vidíš a jak hodnotíš ty tento zápas? Už takto chceš, aby som to zhodnotil? Alebo čo očakávaš od tohto zápasu? Však to je na tomto dobré, že nevieš, ja sa na to ako osobne strašne teším. A Fight Night Challenge vlastne je na tom založené, že väčšinou si nevieš tipnúť, že jak by to mohlo dopadnúť. A to je na tomto dobré. Lebo Flex King bol treba 6-krát, 7-krát, tuším, že v ringu. Raz čo tam nebol, ale zase športovec. Takže má tam akože nejaký ten športový mindset a to je na tomto zaujímavé, že vôbec, ja si myslím, že to bude o psychike, ja si myslím. Myslíš si, že tento zápas je hodný hlavného zápasu večera? Určite. Však Flex King je vlastne jak ti jebe. 500 € dole okamžite. Ja by som teda prešiel k tebe, Zvárči, lebo moc toho priestoru na tlačovke si nedostal, že ako si to vyhodnotil celú tú situáciu, že jak si to vnímal, aké si mal pocity po tej tlačovke a... Tak, podľa mňa to bolo zbytočne cez. Hej, a ľutuješ to teraz spätne, alebo... Vôbec. Že stojíš si za všetkým, čo si urobil, hej? Jasné, tak ja som neurobil ako keby nič nejaké, podľa mňa cez čiaru, alebo tak. Čakal si, že to bude až takéto, alebo si myslíš, že to nebude až také vyhrotené? Vieš čo, čakal som určite, však som videl nejaké Andreasové vystúpenia vlastne predtým, takže čakal som. Však on má takú povesť, takže som vedel kvázi do čoho idem, ale nečakal som možno, že to bude až tak prehrotené a podľa mňa, teda podľa môjho názoru to bolo zbytočne trošku cez, ale však OK, je to v pohode. Mňa napadá, jak mu vytrhá vlasy, ty kopo. Jak mu vytrhá vlasy, keď sa kúkam na ňu, tak si predstavil tú scénu. Počkaj, ale fakt si ho chytil za vlasy? Tak ja neviem, jak to bolo, ale ako nevieš, normálne si ma chytil za vlasy, je tam video, že si mi vyškubol vlasy, jak nejaká čajočka. Počujem, ja som to v živote nevidel, že by chlap toto spravil, akože mohol si spraviť hocičo. Ktorý moment som ale on jak padal, to sa zachytil nejak. Takto, je tam proste video, ak si ma staval, tak si mi proste ťahal vlasy. Mohol si spraviť hocičo, počujem, ja som ti ani nezajebal nejakú facku, ale keď som ti chcel zajebať, tak ľudia vedia, že v rukavicách mám akože úder a ne, že ešte facku. A mohol si spraviť hocičo a vytral si mi vlasy. A je to mega vtipné v konečnom dôsledku. To je brutál na tom, že... A ešte chcem povedať, že takto nech urobte z toho reelsko alebo niečo. A toto je na tomto najlepšie, že vlastne sa stane taký bizar a je to úplne tak vtipné, že je to vlastne... Akože je to fakt vtipné. Ale tak je to, hlavne podľa mňa je to hanba, lebo však, hlavne hanba pre teba, lebo však videl si nejaký, že by Čavo, že je podľa teba frajerské, že Čavo vytrhne vlasy. Ale mne boli zavesení 3 SBS-kari. Hej, a preto si ma ťahal za vlasy. Ale predstav si, že by tam neboli tí SBS-kari, vieš. Tak aby som ti nikdy Dobre, predstav si, keby som ti ja najebal na prvú. Vieš, ja som ti dal len také za ucho, teba to urazilo, ale ďalšia vec je, že ty zajebeš, že si vlastne ty nič neurobil. Že cez. No ja som neurobil. Dajte kameru, urobte reelsko, budem citovať Ega, jak zajebal na Luba Andera. Takže Rastio, chvála, ty zákerný potkan, vyjebaný, aby si skápal do rána mier. To je všetko, čo som chcel povedať. A ty si proste zákera, chápeš, lebo mohol si spraviť, že hocičo, ale ťahal si ma za vlasy a čo sa týka toho kolena, jak nejaký vyjebaný sískár si zistil, si ma očekoval, jak nejaký špion pojebaný, že čo mám s kolenom a mohol si spraviť hocičo, ale ťahal si ma za to koleno, ktoré mám zranené proste. To som ja nevedel. A 2-krát si to spravil. Však ako si nevedel, že každý zápas, mal som 7 zápasov, mal som tam tú vyjebanú bandáž na kolene. No. A teraz budeš klamať, mi do očí mi budeš klamať, že si nevedel o tom, že mám zranené koleno. Ja som nevedel, že prvé, čo si spravil, a ešte ten druhýkrát si mi točil, ešte potom, čo som povedal, že jeb na to, sprav hocičo more,
urob to jak chlap, neviem, vrať mi za ucho, alebo nerob nič, alebo máš štúr, hoci čo si mohol spraviť, ale druhýkrát zase si mi začal točiť koleno. Tak mi Ešte ako by som vedel, ktoré koleno? Povedz mi, ako by si vedel, ktoré koleno. No ja neviem, ktoré koleno Lebo som si, operované. nehovor mi, zás ma ideš ojebovať do ksichtu, jak nejaký policajt vyjebaný, že si nevidel, ktoré koleno mám zranené. Neviem. Nie, lebo si nepozrel ani jeden zápas. Ne. Môžem si okuláre zase? Jasné. Dobre. Nevidel som ani jeden tvoj zápas. Dostáva sa ti týmto do hlavy podľa teba? Vôbec, lebo je to... On rozpráva proste tú svoju pravdu, o Preto ktorej si je to úplne vybuchol jak presvedčený, pičacina na tej... ale nenechá priestor tomu druhému človeku. Vieš, že v prvom rade ad 1 nevedel som, že má operované koleno. Nevedel som kedy. Vedel som, že má problémy s tým kolenom, lebo však áno, Ale mal... ty si mu vlastne na konci povedal, že či nastúpi, takže tým pádom si keby náražal na to asi... No jasne, lebo ja som počul, že keď ležal potom na zemi, tak potom hovoril, že má vodu v kolene alebo niečo. Počkaj, ešte jednu vec poviem. Ja mám operované obidve kolena, vieš. To Vlas to asi pozná, že vlastne keď niekto robí nejaké bojové športy, tak to proste patrí k tomu. A keď... Hovorím, ja mám obidve kolena zoperované. Ok, ja ti to vysvetlím. Hovor, ja viem, že máš verziu pripravenú nejakú, ale povedz. Alebo poviem ja, keď sa zasekávaš. Keď sa ti niečo takéto stane, vieš, že máš zranené koleno, tak je to proste iba na tebe, aby sa to dobre rehabilitoval, aby áno, ale musíš mať to čas. Môj milý, jednu vec by som nikdy ja v no? živote neurobil. Keď som mal ja operované koleno a chodil som na barlách a podobne, tak by som v živote nedošiel a nedal by som facku niekomu len tak, lebo potom, tak keď niekoho napadneš, tak vieš, že máš poškodené koleno, tak potom už rátaj s tými konsekvenciami, keď niečo také spravíš. Ale dobre, ale že ty si šiel po kolene, mohol si spraviť hocičo iné. Tu sa vymotáva, že si nevedel, ktoré koleno. A ja, počúvaj, ja sa kolo to kolena ani nechcem A ja som nešiel nejak po kolene. motať. Však ja som ťa takto chytil. Ja som čerstvo po operácii som bol, ty si o tom vedel. Išiel si tak či tak po tom kolene, proste jak nejaký zákerný potkan vyjebaný. Urobil si to a ja... Je úplne jedno, čo si mal zoperované, či si mal ty kokot bypass alebo punk, to je úplne jedno. Ja to mám čerstvé proste a dávam do toho všetko. Idem do zápasu, mám chvíľu čas na to, aby som tam šiel, idem tam aj so zraneným kolenom, ty kokot. A ty sa potom, To je super. ty sa potom To je pustíš. Ty chceš byť príklad pre deti, máš nejakú asi školu alebo čo chceš vychovať deti. Čo si im ukázal tým deťom? Ukázal si to, že som sa ti dostal do hlavy, že si vybuchol jak pičacina, išiel si mi po zranenom kolene, to si dal druhý brutálny príklad a ešte si mi vyškúval vlasy. Čo sa tu chceš obhajovať? Prečím? No, ešte raz. Nevedel Môžem si aj som... okuláre zase? Jasné, Dobre. rob, čo chceš. Nevedel som, že máš hento koleno operované. Nedával som ti takedown. Hej, určite, lebo ste si nepozreli jeden zápas môj. Keby som ti dal takedown, tak by to vyzeralo úplne inak. Tak si mal dať takedown, ale neísť po kolene, ty kokot, ne? Zákerne. Jak ísť po kolene? Však vieš, jak sa dáva takedown? Však hoci, jak si mohol spraviť ma tam, ja neviem, do piče hodiť cez rameno alebo čo. A ty si to tam začal vykrúcať. Ale jebem na to. Ja sa nejdem počúvať, nejdem sa vyhovárať na kolene. To nevieš, ja si neviem vyberať, že teraz počkaj, budem robiť toto, budem... Dobre, jebať na to. Na celé koleno, ja do toho zápasu idem. Z jedného dôvodu som nepovedal, že tam nenastúpim pred tými ľuďmi. Z jedného jediného, aby si to pochopil. Aby sa to ešte viac riešilo. Lebo keby som ti tam povedal hneď, že nastúpim, tak hneď by to... Každý by zabudol, dobre do zápasu. Ale keďže to viem vypromovať, tak som povedal, že neodpovedal som ti na schvál. Takže sa riešila okolo to debata. A teraz ti hovorím, že do toho nastúpim, aj keby som mal odjebanú nohu. A za to ti dávam kudos. Však To si vážim. Tak to má byť. Dobre, však a vidíš, budeš mať proste zraneného kokota v ringu. To už sú výhovorky. To už sú výhovorky. To je jedno. Je to tak. Mám 2 týždne na tréning. Není to A tak. není to tak? Není to tak. Počúvam, mám 2 týždne na tréning, jo? A to není môj problém. Však ty sa máš Dobre, ja pripravovať ti iba stále. hovorím, že si tam robil gangstra, že nenastúpim, neviem čo. A ja toto zápasu nastúpim. A teraz vieš. si robíš takú barličku, že keď Nerobím. hráš, tak budeš to zvalovať na to koleno. Uzavrime to. Tak to je. Nebudem zvalovať, to sú doktorové reči, Ale ne však moje. to je v poriadku. Čo som ja odborník na Úplne v kolena, poriadku. ty kokos. Myslíš si, že ja nemám žiadne zranenie alebo niečo? Že ja som Lácio, úplne prosím 100%? On nastúpi na zápas a ty mi povieš, že či sa ťa niečo na tej tlačovke, čo bolo také najviac, čo sa ťa dotklo z toho všetko, čo povedal. No, že keď si dobre, tak že toto hovoríš, lebo ad 1 vôbec si sa mi nedostal do hlavy. Jasné. Keď ťa niekto napadne, tak akože na to musíš zareagovať. Do hlavy sa mi Preto vôbec si tam štekal jak pičacina, lebo som sa ti nedostal. A sú iba, akože porušil kvázi tú vec v dvoch veciach. Jedna je ten si zajebal. fyzický stred, to je pre mňa akože také, že to by sa nemalo stávať. A ďalšia vec je rodina. Vieš, to sú pre mňa naozaj také posvetné veci, ktoré by sa nemali prekračovať. Keď András tu používa tie slova, že potkan a neviem čo, tak toto je za mňa niečo, čo sa naozaj prekračovať nemá. Keď nadávaš niekomu na mamu, tak to je moc. A keď nadávaš niekomu na otca, tak to je úplne moc. Vieš, Jasné, a je že to je. zbytočné. Je to Jasné, úplne že je. zbytočné, lebo moju Keď rodinu vykrúcaš nepoznáš. koleno, to je v pohode.
ale ty si ma napadol, tak s tým rátaj, že ja môžem využiť úplne hocičo. Je úplne jedno, že no, ja máš som ťa napadol, poškodené keby som koleno. ti to zajebať, to som ťa nenapadol som ťa nejak. Tak vieš, akože keď došlo... To som ešte mohol chytiť nejakú pičovinu, pohlavnú chorobu Ale- z tých, čo máš od tých kúrev tam, čo fajčili tých stokárov, ty kokot zasírovaných, more. To teraz Buď rád, no. tie baby, ne mňa, ale... Teba, to v pohode. lebo ty sa ráš na morálneho kokota, vieš, a chodíš medzi ľuďmi s pohlavnými chorobami, more. No a Vieš. jedna vec je tá, Čistý že hovnobacil, ty vlastne ty kokot. keď chytíš človeka, tak ty cítiš vlastne tú silu. Vieš? Ešte si zájdem na krvné testy, či som niečo nechytil po tom strete. Ja som cítil, že normálne nulovú silu Kámo, Andreasa. či som nechytil nejakého hovnobacila vyjebaného. Počkaj, Flexo, nedopovie myšlienku, lebo sa nedá počúvať. No, že cítil som tam obrovskú silovú prevahu. Obrovskú. Že keď si ho chytil, hej? No, jasné. Jasné, kokot, ale tebe jebe. A teraz ešte ďalšia Ty si dôležitá vec. dementos, čistý, však ja, kokot, mám zranené koleno, ja sa do teba budem opierať, tebe jebe. Však ja som ťa nechal tak, nech spadneme a nech SBS-kari rozdelia, čo tam budem s tebou Ty si to naťahovať. ako vyhodnotil, Čo si celú čakal, že sa tam tlačovku? budeme preťahovať k jiu-jitsu, tebe jebe? Flexo, ty si jak to vyhodnotil je tú to, že- tlačovku, dobre? Keby si bol chlap, mi zajebeš, vrátiš, Vôbec. začal si mi krútiť koleno vybavené, ukázal si sa jak pičacina. Môžeš hovoriť, čo chceš. Ale ten prvotný bol Môžeš taký, hovoriť. že ja som Ešte ťa si mi chytil. škúbal vlasy. Ja som jebe ťa ti? iba chytil. To som si zobral, dívaj. Položil. Kúpaciu čapku som si zobral, aby si mi vlasy nemytala, ty kokot. Môžeš si ju dať na seba. Jebe. Dám si ju potom, lebo si proste Flexo, čaučka, víš. Jak si vyhodnotil tú V tlačovku? živote nevidel, aby Úspešne, čau za alebo vlasy, ty kokot. Splnil si to, čo si chcel tú tlačovku, alebo si bol taký... Jasné, počúvaj. Lebo Tak, počkaj, ja ti poviem svoj pohľad, už som bol na každej tvojej tlačovke, OK, ty robíš OK. vždycky show v tomto si akože Aha. fakt, že najlepšie, aj robíš tie čísla a všetko, to akože to ti neberem, ale prišiel si mi aj ty po tlačovke taký nervózny, neviem, to je iba môj pocit. Však, Bol si Bráško, nervózny z toho som nevedel, pohľadu, koľko alebo vlasov mi chýba, že si vieš. cítil jeho silu. Môcť jebnúť vlasy na sebe kľúče. Cítil si aj jeho silu, lebo ja na som prívesok som si to nebol. lebo ja som jeho Ty si potom ho ťahal a asi akože bolo cítiť, že je zakusnutý. Áno, ale tak Bráchok má dojebané koleno, tak ja sa si nebudem naťahovať, ja musím robiť všetko preto, aby som nastúpil do toho zápasu. Všetci, čo ma poznajú, čo som mnou sparujú, vedia, že som nie žiadna pičacinka, do všetkoho som vždy trénoval, šiel naplno, nikdy som žiadneho sparring partnera, nikdy žiadneho supera neodmietol. Ja chcem to dodať všetko, ale keby som sa tam začal, ja som musel eliminovať to, aby mi sa tá noha čo najviac na tom sterdowne nedojebala. Lenže kto mal čakať, že Gáčo mi chytí nohu a začne mi ju tam krútiť. Vieš. A zase vieš, v tom adrenalíne to je moment sekundy. On nečaká, že ty mu jebneš facko, on Jasné, neštartoval plné, jasné, neviem, že by on jasné, snajpoval jasné. presne tú nohu. Proste stalo sa to, ale čo Ale hovoríš? zas, ako, tak sa mi to vyzeralo, že som na jeho strane, že nebola to úplná facka, bola to facka. Bola to taká... To je jedno, tak zatlačil, hociaký, vieš. Ale chápem, že keby sa to stalo mne, tak do ťa zápasu. vyprovokoval. A Tak to o to je išlo v tomto. No ja som chcel hlavne vyprovokovať, nech tam vypenie, ľudia vidia, že to je amerálne hovado vyjebané. A Že to nie je žiadny chrumkavý ešte- kokotko, teda je chrumkavý, ale proste to som potreboval, aby ľudia videli, lebo on si teraz myslí, počúvaj, ja mám za sebou armádu hejterov, ja som si to celé vybudoval, ja tých hejterov som si ja vybudoval, oni sú preto, lebo ja som ich vytvoril, jo? A ty teraz si myslíš, že ti pár ľudí napíše, že kokot poraz Flex King alebo čosi, že ľudia sú akože na tvojej strane. Počúvaj, vyšlo tam Rilsko a to Rilsko, kde ťa dojebávam, má viac videní, jak ten Stardown. A tí ľudia sú aj na mojej strane, nelen na tvojej, chápeš? A to je úplne v pohode. Ty si nemyslíš teraz, že A si to je fajn, a hrdina... mne o to nejde. Vieš. Že čo mi skôr ide? že my sme Hovno sa bacil, nikdy v more. živote nestretli. Vieš. A preto, keby si ma poznal a vedel by si, že som teda taký, ako si ma opisoval, tak to kľudne povedz. Ale ty si ma nikdy v živote predtým nevidel. Dokonca ináč my sme sa stretli raz na Fight Night Challenge. Tomu Ja ver, som ti ešte ale neviem. hovoril, akože však asi to nepamätáš, ale ja som ti vlastne ešte hovoril niečo k tvojmu zápasu vlastne. A ty OK. si úplne normálne sa so mnou rozprával, normálne si mi odpovedal. Takže ty si vlastne iba si vybudoval v hlave nejakú verziu mňa a na základe tej Ale ja som si ma nevedel do išiel... sieti, kokot, chápeš? No však a práve to. Ale keď vieš, som zistil, že si nejaká pičacina z reality show za deň vymyslená, tak som si povedal, že ja som to sám povedal, že nerešpektujem týchto kokotov za deň vytvorených, chápeš? A čo ty ale si- to je tvoj pohľad na vec. Není vieš, to môj že pohľad ne- na vec. Áno je, ale však vtedy som ťa nepoznal. Pýtam za to. No však to, že si pičovinka proste z nejakej rúže pre nevestu, Ale ja chápeš? nie som, vieš, že keď ťa to nebaví, takáto show, ja to chápem. Áno. Ani pre mňa to nie je Ale ja show. nemôžem povedať svoj názor, som že, sa tam- že mi to proste nesedí títo ľudia odtiaľ, bo viem, že ste fejkové pičoviny To proste. chápem, ale ja si nemyslím, že Prečo som by som mal taký. kvitovať fejkových ľudí, ak si ty? Chápeš? Za deň Ja nehovorím, vytvorených. že ma musíš kvitovať. Ty na jednej strane sa dáš na morálneho, na druhej strane si zákerný potkan, jo? Teraz vravíš, že ja ťa nemusím kvitovať, ale viem, aké sú tieto postavičky z reality show, Nemusíš títo ma lavaj kvitovať. lenďaci. Nemusíš. Takže tam som ťa nepoznal na Final Challenge, ale zistil som, že si proste zákerný Jak si to potkanis. zistil? Jak si to zistil? Však lebo vidím z tvojho chovania z tej tlačovky do všetkého, ne? Ale
Proste Že sa úplne hráš zbytočne- že si amorálny idiot. Ja si nemyslím, že som amorálny. Môžem ešte sa Si. spýtať? Myslím si, že nie, ale Si, okej. lebo to hráš na chrumkavého, Lebo vieš. ma nepoznáš. Môžem sa raz ešte spýtať? Mal si podľa Ty faker. Mal si podľa teba v zálohe, alebo takto, predstavoval si, že mohlo prísť nejaké roztržke na tom startdowne? Alebo ty tam v Akože tlačovke? myslel som si, že sa to môže stať. Jasne. A čo si povedal, že buď dáš že takedown, alebo že nie? Čak ty to asi dobre vieš zo života, že vieš, jedna vec sú nejaké predstavy a druhá vec je to, čo sa naozaj stane. Vieš, ja tieto situácie mám ako keby, ja naozaj ten boj robím na akože každodennej báze, vieš. Jak rozprávaš, Takže v tom jiu-jitsu ty nevieš, akože čo sa má stať, vieš, alebo nenaplánuješ to, ako sa to stane. Proste si tam v ten daný moment. Akože asi som si nepredstavoval, že mu vytrhám hlasy, vieš. Ale Tak to skončilo, chápeš? Vidíš, A je to super, Ale víš, je to aký mega si- vtipné, ale víš, aký si je to paráda. proste trháš Je vlasy to paráda. Je to A sa rátal si aj s takým niečím, že príde na tlačovku, že na startdown a budem možno mu spraviť ten takedown. Že bolo také Ne, niečo v hlave? Nemyslel si Alebo to. nejaký Skôr som myslel, vieš čo? alebo nejaký útok, že z Tornio Ale Pacifiku. košelku zo Skôr stredoveku si som zajebal. myslel, že ho uškrtím. To by bolo super. Ešte sa vrátim k tebe, že ty si niekde tvrdil, že rastie za teba stredoveku, ty kokot. si hovoril, že rastie od teba skúsenejší, že prečo si mi, že od teba skúsenejší a že ako keby je vo výhode? Myslíš, že to je jeho výhoda? Ako čo sa týka toho že boxovaní? No. Čo ja viem, kamo, ja proste na toto takto nepozerám. Ja sa tam idem proste pobiť do toho ringu, dám zo seba všetko, vieš. A ľudia vedia, že mám granát. On netuší, do čoho ide, vieš. On ide do toho, on v živote nebol pred celou halou. Vieš, oni budú vyprávať všetci kolo neho a ty iba na sparinku si dostal tak, jak v zápase, že v zápase to je v pohode. Kamo, najviac KO padá na hlavu v zápasoch, nie v boxerniach. To si zapamätaj. Takže ja... To mne hovoríš, akože ma Nie, poučaš. ty kokot, tomu kameramanovi to hovorím. Ty. Ale mne nemusíš rozprávať takéto veci. Však áno, čo ti nemusí rozprávať? Ja viem, že ty sa teraz blokuješ, že ty si nastavený, že nič nepríde, ale to príde, lebo budeš pred celým národom boxovať a v živote si v tom zápase nebol. Môžeš si myslieť, že vieš hoci čo, ale tam to príde, vieš. OK. A tam ja poviem proste so všetkým, čo mám a na vieš, to a nepozerám na to, že koľko boxuje dlho, aby ľudia vedeli, aby ste vedeli, proste boxuje dlho, není to žiadny oný. Ja do posledného zápasu som šiel, mal som týždeň tréningu, teraz budem mať 2 týždne tréningu, ale sľubujem všetkým, že tejto pičacinke proste poviem odtrhnúť hlavu v tom ringu. Raz teba sa opýtal naopak, že myslíš si, že on je vo výhode, že má 7 zápasov a že či ťa tlak v hale vie zožrať. Pozri sa, ja som tých zápasov mal fakt, že dosť aj v tom jiu-jitsu, ja neviem, 100 zápasov. A teraz, keby to bolo, že normálne... Ale box je úplne čo iné. No, k tomu smerujem. Že keby to bola normálne, že bitka, tak to nie je predmetom debaty. Vieš, že to by bol strašne rýchly proces. Andreas hovoril, že ja som si ho vybral. To vôbec není pravda, ja som si ho nevybral. Ja som skončil tu v jeho ponímaní trápnu reality show. Ozvali sa mi chalani z Fight Nightu, že či by som chcel zápas. Moju reality show, že ty si bol v reality show, ty kokot. No, že ty si povedal, že trápnu reality show. Kamo, ty tu čo zakrývaš úplne fejkové pičoviny? Ty si vedel, že som zranený. Spýtali sa ma, že či by som išiel do takého niečoho. Ja som povedal, že... Kvôli hypeu si potvrdil zápas. Ty si mohli s hocikým. Nebolo kvôli hypeu. Mohol si s hocikým, to není po zranení. Vybral si mňa. Nevybral som si ťa. Teraz to idem povedať. Potvrdil si to. Počkaj, nedokončí. Potvrdil si to. Toto je niečo, čo ja som vždy chcel, Vlasto. Vieš, ja som hral hokej, proste ja som sníval o tom hrať v NHL pred plnou halou a podobne. Vieš, toto pre mňa nie sú nové veci. Ja som hral pred 3000-ovou halou. Ja som zápasil v Abu Dhabi pred kopu divákmi, vieš, ktorí ti držia palce, ktorí ti nedržia palce. Chalani ma oslovili a spýtali sa ma, či by som išiel do boxerského zápasu. Ja som povedal, že jasné. Na to mi povedali oni, či by som zobral zápas s Andreasom. Ja som povedal jasné. Tak ako ty, alebo ty bereš zápas s kýmkoľvek, lebo ja nejsom v tej pozícii, že ja si budem vyberať. Ja veľmi kvitujem teba, ako to ty robíš a ty zoberieš zápas s každým. To isté som povedal ja. Ja som povedal, že jasné, berem. Ja som neštudoval, že či má zranené koleno alebo niečo. Ale študoval. Či trénuje, netrénuje. Ojeby. Dohodli sme sa na boxerskom zápase. Ešte raz, keby to išlo o normálny boj, nie je tam absolútne žiadna šanca. Ja som prijal, ako keby... Lebo kláve, ty kokot, vieš, čo mám povedať? Ja som prijal teraz, akože v podstate jemu lepšie pravidla. Ja som všetky moje zbrane odložil bokom, tam žiadne jiu-jitsu nebude, tam žiadne takedowny nebudú.
Budú tam aspekty, ktoré z toho jiu-jitsu ja určite viem využiť, ale v podstate áno, má viacej skúseností v tom. Jasné. Myslíš, že to je jeho výhoda? Tak toto je určite jeho výhoda, jasné. Že tá zápasová skúsenosť, hej? Určite. Ja som v boxe nikdy v živote nemal zápas. Potom ešte hovoril, že neviem, ako dlho trénujem box alebo niečo podobné. Prosím ťa, nechaj ma dohovoriť. Áno, mňa box vždy bavil. Erik je môj strašne dobrý kamarát a ja som ho vždy sledoval, vždy som mal ako keby česť s ním môcť trénovať, alebo s ľuďmi ako si ty, to je pre mňa... Jak im fajčíš kokot, more? Mám ich rád, tých chalanov, vieš, reálne. Počúvaj, tebe jebe, však ideš do zápasu, ty debil, s týpkom, čo bude mať 2 týždne tréningu. Čo tu vyprávaš, že to bude nejaké pre mňa... Ja sa tam idem pobiť a ty si dostal zápas, počúvaj, ty si bol v reality show, tak jak si prišiel, tak všetci zabudli, lebo si 4., 5., 6., 7. ženík nejaký pojebaný, to nie si ani ženík, ty kokot. A teraz máš zápas so mňou. Chápeš, to uvidí 10-krát vás ľudí, jak nejakú tvoju... Ty máš so mnou zápas. Tieto tvoje pičovinky. Normálne bude to vidieť 10-krát viac ľudí. Prečo si to zobral? Preto, lebo to je so mňou. A prečo si to zobral? Lebo kokot mám na to vajca, chápete? Proste tu, nie som žiadna pičovina, proste mám toľko tréningu, koľko mám, je mi úplne jedno, koľko trénuje, proste idem do toho zápasu, preto som to zobral. Bo nie som taká pičacina, jak ty, čo trhá vlasy, chápeš to? Ja som to tiež a idem do zápasu. Final challenge, je to challenge proste. Challenge, je mi to úplne upiči. Chcem ešte povedať? Mohol som zobrať polku penazí, vyjebať sa na to, ale kvôli tým hejterom, lebo tí hejteri sú všetky také pičky, jak ty, k týmto dokážem, že idem do toho zápasu a dám si challenge. A to je super. Čo ma raz to sa teším. Že ty si povedal. Či ísť do takéto debaty je pre teba... Že si vedel, že bude takéto niečo skákanie do rečí a takéto, s jakým pocitom si išiel? Ideme teraz nonšalantne, ak to zajebe, aby bol chutný. Poviem ti, že úplne sa zmenila energia. On je promiskuitný kokot, čo sa olízal 10 čajočkami proste a tu dáva, že viete čo, ale ja všetkých si vážim a viete, že áno, je to všetko krásne. Tebe jebe. Ty koho chceš ojebať? Mňa chceš ojebať? Ty si skazený kokot. Existuje nejaká taktika na takúto komunikáciu podľa teba? Však áno, keď ti niekto povie, aký si do piče túto v priamom prenose a ty to pred celým národom celý čas hráš, že si proste chrumkavý kokot a zrazu ťa nejaký takýto stokár ty kokot odhalí, tak čo povieš? Môžeš zajebať zás, ale viete čo? Ja si myslím, že on není takýto človek, vieš, reálne. Ja si myslím, že on taký není. A vieš, ty si taký. Dávaš do toho ako keby všetko toto a ideš do takého rizika, že sa to vie ako keby otočí proti tebe, že potom do konca života už budú môžu byť, keby ťa náhodou vypol, že môžu byť tie highlighty na tebe. Vieš čo, ja to tak neberem. Nebereš to. Vieš, vlastne ja už som proste v 7. zápase, ja vždycky viem, že dám do toho všetko. Viem, že keď chcem bojovať, tých zápasov je veľa, takže to len idiot si môže mysleť, že to stojí na jednom zápase. Proste dám do toho, čo môžem, je to challenge, dáme si challenge, typek boxuje dlho, ja budem mať chvíľku tréningu, ale mám 2 zápasov a ja tam nevidím žiadne tejto kokotiny, vieš. Aj tak 80% ľudí vôbec nerozumie, že bojovým športom, pozerajú to z nejakého, vieš, zo svojho nejakého presvedčenia, alebo čo, teraz som to zajebal slovo, jak on, ty že presvedčenie. Už sa učíš niečo. Hej. Ale páči sa mi čo ja sa učím, ty už zabudáš, ty ten tvoj postoj, akože ideš proste do toho lína, aj keby to nevidie, tak si nastavený tak, že v pohode, ale aj tvoj postoj sa mi páči, lebo držíš toho ducha. Chcem sa spýtať, že či ho jak to je, že keď je zápas, tak naschvál si ho nejak znechucuješ, alebo jak to funguje, lebo Ráško, vôbec. Je to halus. Ja som rád, že môžem dostať takýto kokotkov, lebo ja proste môžem ľuďom ukázať, akí reálne sú. To je pre mňa to podstatné, lebo ja kde sa budem vyjadrovať, vieš, že v rámci Proma sa samozrejme on nič nepromuje, čo sa týka organizácie svojej kokotinky a dáva tam iba lístky, ale ja preto robím, čo môžem, vždycky to promo, vieš. On teraz sa môže hrať oné, ale keby bol frajer, tak tiež to promuje, on to môže robiť iným štýlom, nemusí to robiť takým štýlom. Ale toto ma zaujíma. Teraz by som použil tvoje slova normálne, lebo ty si povedal. Však ty rob podľa seba, ja budem robiť podľa seba. Jasné, všetci sa učíme. A ja si myslím, že na konci dňa teba to naučí. A budeš lepší človek potom. Ale veď toho o tom sú bojové športy, však ty si tu Shaolin mních more, nonšalantný, ty koko, však ty vieš, jak to chodí, ne? Ja viem, že hoci čo sa môže stať, takže ma to posunie, vedia, je to challenge, ja som v živote žiadny zápas more neodmietol, zobral som aj tento a o čom sa tu máme ďalej baviť? A toto je dobré, že takto to vnímaš. Rasia, u teba na internete veľa tréningov nevidíme, že nejaké údery, sparingy a tak, robíš to ako keby zámerne na schvál, alebo je to taktika, že aby on nevedel, že... Ja som zámerne, jak sa bude vykrúcať. No jasné, nedávam, akože ja trénujem každý deň. Dám veci, keď chcem, alebo keď to tak cítim, ale nebudem tam každý deň zase dávať
Ja ani nejsom ten typ človeka, že teraz budem furt na Instagram alebo budem tam niečo furt dávať. Vieš, že Andrea si myslí, že to je ako keby môj život, alebo ja neviem, že reality show. Nie, ja iba hovorím, že promuj zápas. Promuj zápas. Počuj, ja som ten zápasy odpromoval, aj keď som mal takého kokotka, jak ty. Mal som zápas s Refium, ten tiež nič nerobil, aj tak som to vypromoval. Gaďo vyprával presne tak, jak ty. A potom zrazu, keď bolo po zápase, už mi tam dával big up, že wow, jak si to vypromoval. Ale celý čas držal piču. Toto ja neurobím. To ti hovorím dopredu, toto ja neurobím. Tak to nepromuješ, vieš? Čo robíš? Ne, ja hovorím o tom, že určite ti ja nebudem dávať big up. Ale to mi je jedno, ja hovorím, čo robíš teraz. Ja mám piči, čo robíš v ringu. Lebo tie veci, čo si spravil, sú podľa mňa, že cez. Hej, a ty si nadávanie na rodinu. Po zápase ruky si podáte, ne? Neviem. Kámo, ja po zápase podám... do hlavy? Ja po zápase podám ruku, kámo, veď to je... To nemusí znamená, že som mu dostal do hlavy. Keď niekto útočí na teba takým činom, tak nemusíš si s ním kvázi podať ruku, vieš. Vieš, ja som si ruku nepodal z Refium a ľudia ma to zožrali. A keď bude možnosť? Pozri sa, to není o tom, Patrik, že mu nepodám ruku. Skôr je to o tom, že neviem si predstaviť, že budeme nejak akože... Lebo nezdieľame vôbec rovnaké hodnoty. No dobré, ale ako môžeš brať do úvahy, že je to istá forma aký predávania zápasu, že... Tak to je potom super, ale potom nehovor, že si reálny, keď potom taký nie si. Vieš, že potom ale sa ja hovorím o chytáš... predávaní zápasov, čo hovoríš o realite? Lebo ty si hovoril... A že urob robotu navyše a promuj zápas, čo tu vyprávaš? Ale ty si hovoril na tej tlačovke... Strašne ti smrdí z huby, nehovor už nič, prosím. Ty si hovoril na tej tlačovke, že si čisté hovno na tom mikrofóne. Že si pravdivý... Už nikto ten mikrofón nepoužívate po ňom, prosím, lebo a podobne, a zrazu to tak není. Vieš, tak potom čo? Tak kto tu klame? Keď ty máš jednu tvár takúto a druhú tvár máš takú. Ja sa nad tým zamyslám, že či... Počúvaj, Arnold Schwarzenegger povedal... Keby s ním ide, že toto robí, že či to treba brať akože osobne. Že čo? Na bandúrka to jebni. Že či brať treba osobne, keď vie, že ide o predávanie keby emócií a vášni, vieš. To akože áno. Ja som to bral osobne, asi si to tiež bude musieť spraviť. To je to, že ak sme sa bavili, že ty nemôžeš niečo plánovať, ale nevieš, ako to skončí na konci. Že aké máš pocity, vieš, lebo ja som napríklad, že až to nebol, že niekto, že ti skáče do rečí a že ti nakladá. Alebo uráža, že to je akože... Ja ti poviem, že tak ako som povedal, tak výrazne sa zmenila energia v miestnosti aj z jeho strany. Ale to, čo spravil predtým, tak to bolo cez. Chápeš? To sa mi fakt, že nepáčilo. Nadávanie na rodinu alebo fyzické napadnutie. Dával na rodinu? Ale ja neviem, že som dal na rodinu. Keby si mal... Počúvaj, ale ja keď som povedal, že na rodinu, to som nemyslel. Že by tak útočil na teba, ak narastia. To by ma zaujímalo, že ak by si ty, jak skúsený... Asi by som bol ticho. Hej, úplne, že keby išiel do teba tak, jak do ňo. Neviem. A keby ti nebol ešte za ucha na Amsterdamne? No. Akože, počkaj, akože najväčší rešpekt, že... Vytral by vlasy, vieš. Ja by som vytral chlpy na vajce. Nie, fakt, jak by si reagoval, to by ma zaujímalo. Lebo ľahké je rozprávať, že jak by to reagoval, ale... Však by mohol hocičo spraviť, najebať, ale bude mi zranené koleno a vlasy trhať. To čo je za pičovina? Počúvaj, ono to je... On si vybral z toho dve vety, že zranené koleno a vlasy trhať. Počúvaj, ono už je to aj iné, lebo ja som vlastne, že 10 dielov bol takto sedel presne v týchto energiách a cítim, že kto, čo, ako. Viem, aké to je predtým, keď není zapnutá kamera a viem, že keď sa pustí kamera, že čo sa zrazu zmení. Takže ja už viem, keby možno pomenovať, že do akej miery to je show a do akej miery je to úplne osobné, alebo že či sa mi chce dostať do hlavy a či sa mu to darí. A ja by som asi musel robiť niečo opačné, čo ho možno, ja neviem, zosmešňuje, alebo... Vieš, že ja to vidím z iného uhla úplne, že celé. No jasné. Vieš, každý to vidí z iného. Ty si prídeš úplne odhentiaľ, pustí sa kamera a zrazu presne viem, ale... Ty si určite možno určite si pozeral Flexové zápasy, mal si ich 17 na Fight Night. Čo si myslíš, že je jeho najslabšia stránka? Že pozeral si zápasy, prikýval a predtým povedal... Ja si paradoxne myslím, že on není zlý boxer. Ja si nemyslím, že on je zlý boxer. Ja si myslím, že vie akože... Poviem, že čo je jeho najslabšia stránka. Jaký faker vyjebali. Myslím si, že on není, že... Vidíte to, ako vyjebávam proste, jak v politickej debate nejaký... Ty si čistý PSK-ar, kamo. Ty si teplý PSK-ar a volíš Fica, ty kokot. No, vráťme sa k tomu. To sú takíto kokoti, že pozeral, ja som tvoje zápasy nepozeral. A za 5 minút určite si pozeral zápasy, že?
Tak čo mám povedať, ty kokot? Jak sa mám s ním baviť? S PSK-rom, ty kokot? Ale ako chápem, ak to myslíš, že neštudoval, že či máš Čistý Šimečka, kto je tam, ty ale kokot, zápasy no. videl isto nejaké, takže jak to vidíš ty, jak to nemáš. Tak aj teraz... Ani Banda si nevidel. A nevieš vlastne, ktoré koleno, že? To neviem. Ja si myslím, že on není akože zlý boxerista. Vieš, že on vie, však mal 6 zápasov, toto je jeho 7. Myslím si, že má nejaké skúsenosti. Myslím si, že sa nebojí akože pobiť. Myslím si, že má podľa mňa úder. A preto ja ho určite nebudem Proste my sme z iného železa. Slabé stránky, alebo najslabšie to, čo si videl. Slabé? No tak akože nemusíme sa baviť o fyzickom fonde. Aj keby si mal 100% koleno, tak Bráško, nehovor na mňa, smrzí si zubie, kokot. ten fyzický fond je úplne niekde inde. Však je, lebo triatlony beháš, hlavne, že si mal kolena operované a beháš triatlony. Dobrá, chalani, ešte poďme trochu k iným zápasom, lebo takto by sme do zajtra to vedeli sedieť, že na ktoré zápasy sa tešíte najviac mimo vašich? Ty na ktorý? Kokos, bracho, ja som tu dlho, akože nechcem, aby to znelo klíše, to som tiež slovičko od teba vyťahol teraz, ale ja sa teším akože na všetko, vieš. Však tá karta, vieš, je tu toľko ľudí, čo by chcelo zápasy proste a sa vyskladala takáto karta a podľa mňa od začiatku do konca. Vieš, už je tá organizácia dlhšia a je to prešpekulované celé, ja si myslím. Dobrá, ktorý zápas je taký, čo... Taký, že top, úplne? Podľa teba. Tak ja... Maťo Zilavy. Maťo Zilavy. Asi ten opasok. OG, hej? No, akože viem, že tieto zápasy, áno, dobré, sme amatéri, vieš, že je to také živočíšne. Zápas, nemusíš ho opisovať 12 minút. Vieš, že zasekol, že na neho som to dal, ty kokot zase. Čiže Kiri s Slkancom. Hej. Racionál. Ja tiež na Erikov zápas a Joška Murina. To sa brutálne teším. Tomu ver. Dobrá, a ešte mi povedzte, jak to vidíte, čo viete všetko o sebe ohľadom toho boxu, ako vidíte vy ten váš zápas? Však mám nejaké však určite taktiku nebudem úplne hovoriť, lebo on zase jak nejaký siskar vyjebaný, bude študovať pičoviny, ale ja skôr, počúvaj, povedz si to tak, máš 2 týždne tréningu, keby máš 2 týždne tréningu, tak vieš asi, aká bude približne taktika. Proste odstreliť hlavu, bráško, nikto ma nikdy nevypol na hlavu, vedia, že viem zniesť údery od hoci koho. Takže tohoto ja to berem, proste ma to baví, vieš, mňa ten box baví, brácho, a ja, to je celé, chcem si to užiť. A čo sa týka jeho, vieš, tak pôjdem po ňom, jak po údenom, vieš, len akorát neviem, či sa mám dať rúšku, alebo čo, len nechytím nejakú pičovinu. Ale ty jak vidíš váš zápas? Jak si to predstavuješ? Vieš čo, zareagujem aj na Andreasa, že to je pekné, že ho to baví. A to je super. O tom to má byť v konečnom dôsledku. Že je veľký rozdiel, keď to robí niekto, ten box, že ho baví a že to robí pre niečo. Kámo, Dám ti servitku. Nedá sa, kámo, nesmie. Dámy a páni, to je tiebe. Kámo, robil som miliardu rozhovorov a toto je jeden z najťažších v živote. Prisahám. Povedz raz. Čo si sa pýtal ešte? Brácho, ty idiot, ty mi ma ďakuj, že môžeš so mnou do zápasu, že neskončí tvoja kariéra po nejakej, že si 68 ženích, že budeš mať so mnou zápas, že to uvidí 10-krát vás ľudí, ako rúže nevestu, ty mi iba ďakuj, pekne setkaj, tak to majú ručičky, ak máš tú nohu, si pozri, ak si jebol, do kriva, ten svetrík stredoveký a drž piču. Počuj, a ty si myslíš, že akože tá reality show je nejaký vrchol akože môjho života alebo niečo? Ja som žil predtým a takisto budem žiť aj potom. Hovor, nechám ťa, lebo zase povie, že skakne do reči. No, akože pre mňa ten život nekončí nejakým zápasom alebo končením nejakej reality show alebo niečím. Však ja si ďalej kráčam životom. Po piči. Lebo ty si povedal. No, kámo, tebe jebe. Tu sa nedá vyprávať s tebou. Takto. Prečo? Kámo, ja by som Ty sa nevieš vlastne naladiť na neho, že by si ho začal ako uražať. To nie je tvoj štýl. Ja by som možno to začal robiť. Alebo není taký, vieš. Není, a preto sa jebe s 10 čajkami za 10 minút. Dobre, chalani. Ja by som prešiel radšej k tým serdadom. Ďakujem vám za pozornosť a za odpovede. Vidíte, pravda sa ukázala. Divákom za sledovanosť. V čom sa ukázala pravda? V tom, aký si jebnutý hovnobacil. Tiebe. To som povedal celé. Poviem poslednú vetu. Ja som proste reálny človek,
chápeš, ty si pičovina z reality show fejková, ja som si niečo vybudoval, proste urobil som, toto nie je môj highlight, chápeš? Ani môj. A to je to, čo som sa ti snažil povedať. Je to tvoj highlight, so mnou zápas je tvoj highlight. Nie, Jo? to bude úplná čerešnička. Potom, a keď ešte náhodou to zle pre teba skončí, čo spravíš, ty kokot? Ja si poviem ďalej hudbu, koncerty, pičoviny, zápasy a ty čo? Starý, ja mám Budeš toľko ojebávať ve- ďalej ľudí. Ja mám toľko vecí, čo robím. A budeš trhať vlasy, ty kokot, chlapcom. More. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, aj chalanom za odpovede. Kto ešte nemá lístky, môže si ich zakúpiť na gopass.travel/FNC a teraz sa presunieme ku stairdownom. Dobre, tak ja som si zobral, ja som si zobral čapku a keďže ešte mi nedával tie krvné testy, čo chytil tie choroby od tých čav, čo fajčili tých kamionistov, tak mám aj rúšku pre istotu a mám ešte bandáž na koleno, keby sa chcel mi vykrúcať koleno, jo? Tak sekundu. Ja to bude nadlho, kámo. Braško, čo mám robiť, čak kokot, keď mi bude trhať vlasy a nohu zase bude... Andrea, zobral by si MMA zápas so mnou? MMA? No. Čo ja vím, poradím sa s právnikom, kámo. Potom ti poviem. Podľa mňa by si nezobral. Kámo, ja zoberiem hoci čo, však jebete, ja som povedal, že ja som do každého zápasu nastúpil, všetko som urobil. Počúvaj, básne som robil mesiac MMA. Môžeme si dať MMA My tam zápas. boli na šatni, sme si s prešívakou spravili na zemi, bol tam taký MMA, som aj naučil ma 3 chmaty. Ukážem taký chmat, že sa dogrcaš, kámo. Ťa prehodím cez pol miestnosti, more. Dajme si potom MMA zápas. Počkaj, ty kokot, vydrž, lebo ty si čistý, oný, zákerak. Jebe, zákerný potkan. Počkajte, dajte si reklamu, alebo čo za ti. Kým to dohromady, lebo chcem do toho zápasu dojsť, samozrejme. Lebo pri ňom sa to môže stať, lebo už skoro ohrozil náš zápas. Technicky proste ma tam skoro rozjebal mi nohu, takže sekunda. Po reklame. Povedz niečo, more. Nemám slov. Čistý Lubo Under druhý, Rasťo chvála, ty kokot. Zákerný rasistický podcast. To je Dobre. brutál, jak využívaš to Budem mať? koleno, jak takú výhovorku vlastne na ten zápas. Kámo, jakú výhovorku? Však ty si mal operovaný korona 30 rokov dozadu, ja mám kokot 10 mesiacov po operácii. Vlhova, čo To lyžuje už si mohol mať, ale oveľa lepšie zrehabilitované, keby sa k tomu stával normálne. Stával som sa, cvičil som, všetko. Doktor povedal, není to oné, ešte... Karma. Není to ešte oné, ale... Kokos, to je brutál. Čakaj, koko, čo mám spraviť, keď teraz vlasy, more? A teraz, aby Ale som máš ju roztrhanú tam Teraz, aby vtedy. som nechytil, koko, si vychytal pičovinu moc. Aha. A toto si dám, aby som nechytil ako kvapavku vyjebanú od teba. Čo si tam chytil z tej rúže od Brutál, to je... tých prostitútok. Ja by som tak chcel mať normálny stare-down, že by to Nemôžeš, normálne lebo- vyzeralo, ale toto je... A jak môže mať normálny stereo, keď máš pohlavné choroby a jebeš kolena a tráš vlasy kam? Nemôže mať normálny stereo, ty nejsi normálny, vieš? Okuliare si daj ešte. Lebo ty si povedal. No. No čo? Si gangster teraz? Ja si dám takto ruky do... Ty pička, dám si ruky za chrbát, aby si vedel. Čo spravíš v tom zápase, more? Čo chceš akože spraviť, hej? Zbiješ ma, hej? Čo spravíš? Čo spravíš, keď sa zabalím, more? Čo? Čo budeš tancovať a pičovinky? Mám ísť do zápasu s rúškou? Tak ti prejde. Mám ísť s rúškou do zápasu? Jak chceš. Aby som nechytil nejakú pičovinu? Jak len chceš. Dobre. Dobre, chalani, výborne. Stačilo. Postavte sa oproti kamery. Kokot, čo tu musím byť kokotko, lebo on je jebnutý na hlavu. V čapke a v rúške, more. Lebo si to tak vybral. Hej, lebo ty si proste povedal. Ale si fešak. Neviem, či ti to neslúši viacej v tej čiapke, ako normálne. Určite. Tak s tými vlasmi. Takže priatelia, Fight Night Challenge 10, kupujte lístky. 13. decembra sa ideme v Typos Arene, tešíme sa na vás a na všetky zážitky od zábavy až po športové. Čaute. Do pice!